Predstav si, že zapneš staré krátkovlnné rádio. Otáčaš gombíkom a v šume atmosféry hľadáš vzdialené signály z celého sveta. A potom to začuješ. Monotónny mechanický zvuk. Bzučanie. Zvuk, ktorý sa opakuje znova a znova. Bez hudby. Bez moderátora. Bez vysvetlenia. Tento signál vysiela už 10 ročia na frekvencii 4625 kHz. Dňa a dodnes nikto oficiálne nevysvetlil prečo. Toto je príbeh jednej z najzáhadnejších rádiových staníc na planéte. Stanice, ktorú rádioamatéri nazvali The Buzzer. Alebo presnejšie UVB 76. Najstaršie známe nahrávky tohto signálu pochádzajú z začiatku 80. rokov 20. storočia. Rádioamatéri v Európe si vtedy všimli zvláštnu frekvenciu. Na nej sa ozývalo monotónne bzučanie. Signál sa opakoval približne 20 až 30 krát za minútu. A vysielal prakticky nepretržite. Deň aj noc. Roky. Bez prestávky. Počas studenej vojny si mnohí mysleli, že ide o súčasť sovietskej vojenskej komunikačnej siete. Ale nikto nemal dôkaz. Stanica nikdy nevysielala reklamy. Nikdy hudbu. Nikdy správy. Len ten zvláštny zvuk. A potom sa začalo diať niečo ešte zvláštnejšie. Občas sa bzúčanie prerušilo. A v éteri sa objavil ľudský hlas. Hlas, ktorý čítal zvláštne slová a čísla v ruštine. Správy zneli napríklad takto: NZHTI, NZHTI, 34, 511, Golosok, 80, 17, 81, 54. Tieto správy mali vždy podobnú štruktúru. Volací znak, kódové slovo a séria čísel. Rádioamatéri časom zistili, že tieto správy majú presný formát. Nazvali ho monolit. Správa monolit obsahuje 3 časti. Najprv sa vysloví volací znak stanice, ten sa vždy zopakuje 2-krát. Potom nasleduje identifikačná skupina čísel. A nakoniec samotná správa. Tá sa skladá z jedného kódového slova a 8 číslic. Jedným z najznámejších slov, ktoré sa v týchto správach objavilo, je napríklad golosok. V ruštine toto slovo znamená približne malý hlas, ale jeho skutočný význam v kontexte správy je dodnes neznámy. Okrem formátu monolit existuje ešte jeden typ vysielania. Nazýva sa úzor. Je o niečo jednoduchší. Obsahuje volací znak a potom blok správy, jedno slovo a 4 číslice. Tieto správy sa dnes objavujú oveľa zriedkavejšie. V minulosti existoval aj tretí formát. Nazýval sa komanda. Obsahoval vetu objavlená komanda. To znamená, príkaz bol oznámený. Za touto vetou nasledovalo číslo. Ale tento formát sa podľa dostupných záznamov v éteri už dlhé roky neobjavil. To všetko vyvoláva otázku, na čo vlastne táto stanica slúži. Existuje niekoľko hlavných teórií. Najrozšírenejšia teória hovorí, že ide o vojenský komunikačný kanál. Podľa tejto hypotézy bzučanie funguje ako tzv. Channel marker, teda signál, ktorý udržiava frekvenciu obsadenú. Ak je frekvencia obsadená, nemôže ju použiť nikto iný. A keď je potrebné poslať príkaz, operátor jednoducho preruší bzučanie a prečíta správu. Existuje však aj oveľa temnejšia teória. Podľa nej je UVB 76 súčasťou ruského systému jadrovej odvety, systému známeho ako perimeter, alebo populárne nazývaného dead hand. Podľa tejto hypotézy funguje bzučanie ako akýsi tlkot srdca systému. Ak by sa signál náhle zastavil, mohlo by to znamenať, že velenie bolo zničené jadrovým útokom. A systém by automaticky spustil odvetný úder. Mnohí odborníci však túto teóriu považujú za nepravdepodobnú.
Stanica totiž občas vypadne kvôli údržbe. A takýto systém by si nemohol dovoliť falošné poplachy. Ďalšia teória hovorí, že ide o číselnú stanicu, takzvanú number station. Takéto stanice sa používali počas studenej vojny na komunikáciu so špiónmi. Správy boli šifrované pomocou metódy nazývanej one-time pad. Ide o šifru, ktorú je matematicky nemožné prelomiť bez správneho kľúča. Ak má agent správny kľúč, dokáže správu okamžite prečítať. Pre všetkých ostatných je to len nezmyselná séria slov a čísel. Stanica má aj zaujímavú históriu svojich názvov. V skutočnosti označenie UVB 76 stanica nikdy nepoužila. Ide o chybný prepis pôvodného volacieho znaku UZB 76. Ten sa používal od konca 90. rokov 20. storočia až približne do roku 2010. Potom sa volací znak zmenil na MDZHB. Neskôr sa objavili aj ďalšie označenia, napríklad ZHUOZ alebo ANVF. Od konca roku 2020 stanica používa identifikátor NZ HTI. Dlhé roky sa tiež nevedelo, kde sa vysielač nachádza. Rádioamatéri však použili techniku nazývanú rádiová triangulácia. Meraním smeru signálu z rôznych miest dokázali odhadnúť jeho pôvod. Väčšina meraní ukazovala na jednu oblasť. Malú vojenskú základňu pri dedine Povarovo, severozápadne od Moskvy. V roku 2011 sa skupina Urban Explorerov dostala do opusteného areálu tejto základne. Vo vnútri našli staré dokumenty a medzi nimi aj rádiový logbook, denník vysielania, v ktorom bola uvedená presná frekvencia 4625 kHz. Pre mnohých to bol prvý priamy dôkaz, že práve tu kedysi vysielal bzučiak. Ale príbeh sa tým nekončí. V roku 2010 sa stalo niečo zvláštne. Stanica sa na chvíľu odmlčala a keď sa opäť ozvala, poslucháči počuli v pozadí rozhovory. Šuchot stolíčiek, kroky a hlas operátora. Krátko na to sa vysielač pravdepodobne presunul do oblasti pri Petrohrade. UVB 76 však občas zažíva aj zvláštne incidenty. Napríklad, keď sa na frekvencii namiesto bzučania objavili úryvky baletu Labutie jazero. Alebo keď sa na frekvencii objavili pirátske zásahy. Popové piesne, internetové meme zvuky, dokonca aj známa skladba Counting Stars. Jedna z najzaujímavejších udalostí sa odohrala relatívne nedávno. Koncom roku 2025 sa vysielanie stanice na niekoľko hodín úplne zmenilo. Bzučanie zmizlo. A namiesto neho sa objavila hudba, ruský rap, popové piesne a rôzne internetové zvuky. Nikto dodnes nevie, kto bol za tým. Len krátko predtým sa stanica na chvíľu úplne odmlčala. Podľa ruských médií to spôsobilo poškodenie elektrickej infraštruktúry po útoku drona na elektráreň v blízkosti vysielacieho centra. Takéto momenty sú extrémne zriedkavé, pretože bzučiak vysiela prakticky nepretržite už 10 ročia. A potom je tu ešte jedna zvláštna vec. Niektorí rádioamatéri si všimli, že zvýšená aktivita stanice sa niekedy objavuje v časoch geopolitického napätia, počas vojenských konfliktov, počas reorganizácie armády alebo počas zmien vo vojenských komunikačných systémoch. Samozrejme, to nemusí znamenať nič, môže ísť len o náhodu. Ale možno je to niečo viac. Možno je UVB 76 len starý komunikačný systém. Ale možno je to súčasť siete, ktorá stále funguje. Ticho, v pozadí, pripravená vyslať správu. V momente, keď to bude potrebné. A zatiaľ, čo tento signál pokračuje v nekonečnom cykle, niekde tam vonku, možno niekto naozaj počúva. Ak si sa dostal až sem, nezabudni dať like a odber
vďaka čomu sa bude môcť môj kanál naďalej rozvíjať.